Díky za nomináciu, Viktor. Díky moc. Tak, my to s Normím vypijeme spolu naraz. Kukučky. Kukučky, na zdravie. Na zdravie. Ty kokot. Chodíte tak voda do ostrechovať. Aj to tak vyzerá. Dobre, dorazíme to. Vidíte. Tak, no. Týmto chcem ja nominovať Erik Parga a Daniel Laki. Budete označení. A ja by som chcel nominovať Moniku Juhásovú a Milana Fialu. 24 hodín. Díky. Tak 24 hodín. Čaute. Čaute.